jedna z nás. Výnimočné osobnosti späté so životom Univerzity 3. veku Žilinskej univerzity v Žiline. Nová relácia na frekvenciách Útrivé. Oslávte v spoločnosti 25 hostí 25 rokov Univerzity 3. veku UNIZA, univerzity s frekvenciou života. Reláciu pre vás pripravuje Ústav celoživotného vzdelávania UNIZA. Vážené dámy, vážení páni, študenti Univerzity 3. veku, priaznivci myšlienok celoživotného vzdelávania a učenia sa, i dnes ladíme frekvencie Univerzity 3. veku. Čaká vás nový hosť, ktorého profesijný život je spätý s celoživotným vzdelávaním. Dámy a páni, zamysleli ste sa niekedy nad tým, čo je synonymom vzdelávania? Vzdelávanie môže byť učenie sa nových faktov, čísel, mien, tvarov, slov, symbolov. Môže to byť učenie sa o nových osobnostiach z najrôznejších svetov a vracanie sa k tým známym, ktoré už slávou a uznaním ovenčil čas. Nedávno som čítala krásny citát. Pokojné more z vás nikdy neurobí skúseného námorníka. Ak by sme hľadali paralelu medzi vzdelávaním a študentom a medzi morom a námorníkom, nájdeme podobnosť. Ak chceme zažiť nové dobrodružstvá, tak sa vydáme na novú plavbu, za novým poznaním, naučíme a zažijeme niečo, čo sme doposiaľ nevideli, nepočuli, nevnímali. Budeme tým námorníkom, ktorý spozná nové prístavy. V každom nájde niečo iné. Nový svet, nových ľudí. Naučí sa prepájať poznanie, ktoré doposiaľ vnímal oddelene. Napríklad sa dozvie o filatelii, matematike či astronómii nadväznosti na osobnosti starovekých, vyspelých civilizácií. To, čo je najdôležitejšie, na záver. Ani búrky či výchrice nevezmú chuť a odhodlanie nadšenému námorníkovi, študentovi, plaviť sa do nových prístavov a objavovať to, čo bolo doteraz krajinou neznámou. Útrivé UNIZA má od svojho vzniku skúsených kormidelníkov. Vedia podporiť a správne nasmerovať cesty vzdelávania a poznávania. A to už niekoľko rokov. Dámy a páni, dovoľte predstaviť jednu z prvých dám, ktoré viedli agendu Univerzity 3. veku Žilinskej univerzity v Žiline. Pozývam vás vypočuť si ďalší jedinečný príbeh v relácii jedna z nás, 25 rokov Útrivé UNIZA, ktorý je spätý s jej príbehom. Príbeh ďalšieho hostia, ktorý bol jedným z pilierov seniorského vzdelávania na Žilinskej univerzite v Žiline v roku 1995, vtedy ešte na Vysokej škole dopravy a spojov v Žiline. Dámy a páni, ponúkame vám rozhovor s pani doktorkou Renátou Švarcovou. Dobrý deň, pani doktorka. Ďakujem, že ste prijali pozvanie na naše frekvencie, na ktorých v tomto akademickom roku oslavujeme 25 rokov života Univerzity 3. veku Žilinskej univerzity v Žiline. Dobrý deň, ďakujem pekne za pozvanie a s radosťou som ho prijala. Pani Švarcová, boli ste jedným z prvých organizátorov seniorského vzdelávania a viedli ste spolu s kolegami, kolegyňami Univerzitu 3. veku od jej založenia, ak sa správne domnievam, v sekcii vtedajšieho prorektora pre vzdelávanie. Ak by sme sa vrátili v čase ku otvoreniu prvého akademického roku Univerzity 3. veku UNIZA a k prvým študentom, čo pre vás osobne znamenalo byť v kontakte so staršími učiacimi sa v porovnaní s vysokoškolskými študentami? Tak v prvom rade musím povedať, že vôbec ako celoživotné vzdelávanie je takou mojou srdcovou záležitosťou. Aj profesne, aj tak ľudsky ma to zaujímalo vždy.
A bola som veľmi nadšená, keď sme sa rozhodli založiť Univerzitu 3. veku aj na Žilinskej univerzite v Žiline. Vďaka veľkej pracovitosti a nadšeniu aj pána profesora Šlosea, to bolo teda naozaj veľmi krátkom čase od tej myšlienky. Ten prvý akademický rok to bola predovšetkým veľká zodpovednosť. Pristupovali sme k tomu naozaj ako k niečomu novému, hoci sme zberali skúsenosti aj z iných univerzít, mali sme kontakty na kolegov, kolegyni, ktoré už mali tento typ štúdia niekoľko rokov. Tie začiatky boli také veľmi, veľmi milé. Tá práca, ako ste sa pýtali, čo mi to dávalo, bolo to neskutočná atmosféra na tom vyučovaní. Seniori, samozrejme, keďže to bolo zaujímavé vzdelávanie, tam bola obrovská motivácia. Čiže keď sa už rozhodli pre takúto formu trávenia voľného času, tak bolo to naozaj zo skutočného záujmu. A taktiež sa mi veľmi páčilo, že teda využili tento priestor, ktorý Univerzita 3. veku ponúka, aj na to obohatenie takých medzigeneračných vzťahov, obohatenie svojich sociálnych kontaktov. Takže tešila som sa s nimi z toho, ako im to vlastne v živote vytvorilo nejakú takú tiež milú spomienku a radosť predovšetkým. Ja si myslím, že ono to až cítiť z tých našich študentov. Ja hovorím za o mnoho kratší čas, ktorý som s nimi, ale vnímam to. Ďakujem. A ak sa pomyselne teda vrátime v čase a povedzme do čias Vysokej školy dopravy a spojov v Žiline, a tu by som rada zdôraznila, že vtedajšia U3večka vlastne sídlila v budove Ačka, toho pamätného Ačka VŠDS, a vtedy ste organizovali vyučovací proces. Aký bol priebeh výučby, či sa vtedy pripravovali a ako sa pripravovali učebné texty pre študentov? Povedzte, prosím. Vrátim sa k tomu začiatku, že sa to uskutočňovalo v historickej budove Vysokej školy dopravnej. Je to už samo o sebe, má táto budova krásnu atmosféru, je to taká typická školská budova, tak ako bola architektonicky navrhnutá pre tieto účely, a aj toto veľmi, veľmi dobre pôsobilo na seniorov. Naozaj mali veľmi dobrý pocit, že áno, idú na univerzitu. A ešte bolo aj veľmi milé, keď si spomínali Žilinčania niektorí, že možno tam aj trávili svoje školské roky, keďže tam bola aj istý čas základná škola, istý čas reálne gymnázium, tak veľmi milo im to padlo, že sa vrátili znovu do týchto priestorov. Ako keby sa tiež vrátili v čase. Doslova. Áno, vrátili sa k tým aj k tomu zberaniu vedomostí, ale aj k tomu prostrediu. Čo sa týka organizácie, mali sme zaužívané, že sa vyučovalo v piatok a v sobotu, ale tak raz do mesiaca. Áno. Neboli to nejaké pravidelné týždňové stretnutia, a myslím, že tak 25 vyučovacích hodín to bolo za semester v rámci tých jednotlivých predmetov. Ku tomu samozrejme pristupovali také aktivity aj, by som povedala, mimo vyučovacích priestorov. Záležalo od toho študijného alebo teda vzdelávacieho programu, ktorý to umožňoval, tak sa využila každá chvíľka, aby sa mohla usporiadať napríklad exkurzia alebo nejaká vychádzka k historickým objektom v Žiline a podobne. Takže vlastne to, čo robíme dnes, sme sa naučili od vás. My len pokračujeme vo vašej ceste a v zmysle toho, že skutočne mnohé programy, dnes nazvané Dejiny Žiliny, takisto vlastne pamiatky UNESCO sú spojené práve s tým zážitkom, s tými exkurziami a teda s tým, že nielen počuť, ale aj vidieť, možno chytiť si to samotne do ruky. Ďakujem. A napadne ma, keďže dnes, tých 25 rokov, tiež nejako tá univerzita 3. veku funguje, má nejaký spôsob, systém výučby.
V tom čase sa písali testy alebo záverečné práce na konci akademického roku, lebo dnes je tomu tak. Áno, účastníci mali pripravené dopredu učebné texty, podané samozrejme kvalitnými lektormi, ale teda prístupnou formou. Ako ste spomínali, čo najviac názornosti, pestrosti sa snažili do toho autori vniesť. Mm-hmm. A na záver toho semestra boli testy, predsa bolo to také motivačné pre nich, sami si to chceli overiť, tieto svoje vedomosti, ale taktiež záležalo od jednotlivého predmetu, či to bola forma skôr také rozprávy, takého kolokvia, alebo prezentovali nejaké svoje práce, ktoré spracovali. Takže na základe témy. Bolo to rôzne podľa... A tešili sa z toho. Dnes ten pohľad je, že oni majú pocit, že naštudovali, niečo zažili a niekam sa ešte aj posunuli a pokračujú ako keby v štúdiu toho, čo si vybrali. Čiže aj vtedy to bolo také, ako keby vykročili na cestu a pokračovali napríklad v štúdiu. Keď sa vrátim opäť k tým vzdelávacím programom, k tým prvým, jednak prosím, aby ste povedali, aké to boli, koľko tam bolo študentov v tej študijnej skupine a vlastne možno aj aké témy konkrétne sa preberali a z čoho robili tie záverečné práce. No, ako spomínal aj pán profesor Schlosser, v tých začiatkoch sme sa snažili zamerať obsah toho vzdelávania na profil našej univerzity. Takže taký prierez, dá sa povedať, tým, čo vlastne univerzita ponúka bežným študentom a v čom teda pôsobí ako vo vedecko-výskumnej oblasti. Na úvod bolo zaužívané teda na všetkých univerzitách tretieho veku, že na úvod bol taký jeden semester alebo celý ročník dá sa povedať o človeku, o zdravej životospráve, o duševnej hygiene. Takže to bol vždy taký úvodný taký všeobecný. A zistili sme časom, že ich to veľmi, veľmi zaujíma. Tieto témy, tak sme začali uvažovať aj nad ďalšími a z toho vlastne vzniklo aj to spojenie názvu tých programov, že človek a niečo. Áno, človek a spoločnosť, človek a hudba. Čo sa týka napríklad toho programu Management a ekonomika, sme mali v tých úplne prvých rokoch veľmi, veľmi ich to zaujímalo vzhľadom na to, že sa zmenila tá spoločensko-ekonomická situácia. Áno. Tak sa snažili porozumieť tomu a naučiť sa niečo z tejto oblasti. Veľmi, veľmi tiež populárny program. A stále s nejakými tými spoločenskými zmenami sa pridávali študijné programy, ktoré zaujímali seniorov a taktiež aj v súvislosti s rozvojom univerzity. Tak ako aj univerzita rozvíjala svoj profil, áno. Tak aj v rámci tej univerzity tretieho veku sme ponúkali stále nové a nové programy. A ešte by som sa rada aj vrátila k tiež veľmi, veľmi peknému obdobiu, kde sme začali s umeleckými programami. Vzniklo to v podstate tým, že vtedy Žilinská univerzita pripájala fakultu z Ružomberku, ktorá mala takéto zázemie, mala katedru výtvarnej výchovy. Tak sme s pani magistrou Doricovou sa pustili do takéhoto študijného vzdelávacieho programu, ktorý sa stal veľmi, veľmi obľúbený. A práve ten bol aj spojený s tými vychádzkami k tým reálnym architektonickým objektom, k názorným ukážkam umeleckých diel. Takže bol tiež veľmi a vyvíjal sa ešte ďalej dodnes vlastne už sa špecializuje na nejaké konkrétnosti, ako ste spomínali, na tú Žilinu alebo UNESCO alebo iné. Áno, ono sa to potom asi tak vyprofilovalo rokmi a má to skutočný úspech. Čiže ten začiatok ten štart bol úspešný a pokračujeme v ňom. A v skutku, ako ste povedali, keby som to veľmi jednoducho povedala, tak skutočne sa prepájala tá veda, technika, humanita.
nielen s tými prvými študentami, ale aj neskôr v tom priestore celoživotného vzdelávania. Veď môžeme povedať, Človek a umenie je program, ktorý my sme potom vystavali ako trojročný a skutočne mal veľký úspech. Takisto pamiatky UNESCO. V nich len pokračujeme a teda vytvárame aj nové. Pani doktorka, ako sa vašim pohľadom prví lektori na Univerzite 3. veku zhostili výučby? Nakoľko vstupovali do niečoho, čo nebolo známe doposiaľ, dovtedy? Už pri výbere lektorov sme mysleli sme na to, že pre mnohých to bude možno nová skúsenosť, alebo už majú skúsenosť z celoživotného vzdelávania iných vekových kategórií. Tak ak sme mali takúto vedomosť, tak sme preferovali takýchto lektorov. Spravidla teda v tom období, zo začiatku to boli interní vysokoškolskí učitelia, ale často sme siahali po ľuďoch z praxe aj pri tom všeobecnom module. Nám pomáhali mnohí odborníci priamo z praxe, lekári, lekárnici, takže mali to v podstate. A boli to žilinské prostredie, alebo ste mali napríklad aj ľudí z iných okresov, z iných miest, z iných univerzít ste oslovovali? Určite sa vyskytli aj takíto odborníci. Mali sme program zameraný napríklad na hudbu, kde sa vlastne naša katedra vtedajšia hudby angažovala, ale mali sme aj napríklad z Prešova odborníkov a podobne. Takže určite, ak prijali naše pozvanie a väčšina veľmi vďačne, tak sme si pozývali aj z ľudí z praxe. A je vzácne, myslím, aj doposiaľ, že sa prepájajú tí odborníci, nielen pedagógovia, ale aj odborníci, ako ste povedali, z praxe v najrôznejších oblastiach vzdelávania a vlastne aj tie ako keby univerzity na Slovensku, univerzity 3. veku, ale aj tie materské univerzity, kde tieto útrivečky sídlia, sa takýmto spôsobom ako keby zdieľali, prepájali tie témy, ktoré si myslím, ktoré sú žiadané a ktoré boli úspešné. Pani doktorka, existuje ešte niečo, čo by ste sa chceli v živote naučiť, študovať? Niečo, čo ste si povedali, že potom túžite? Možno teraz je ten čas, že by ste to zrealizovali. Tak okrem toho, že sa celý život bojím s cudzými jazykmi, čo by som tiež ako rada zvládla na lepšej úrovni, tak vždy ma zaujímala sociológia. Mm-hmm. Keď som začala študovať, v tom období nebola atmosféra naklonená tejto vede, takže minimálny počet študentov sa prijímal a niekedy ani vôbec nebol tento odbor otváraný. Takže to ma tak, ale našťastie som si vybrala také štúdium, ktoré teda obsahovalo aj čiastočne aj tú sociológiu, aj iné vedy, teda zamerané na dospelých. Takže v podstate ale ešte stále sa mi zdá, že táto oblasť je mi taká blízka a rada by som bola v nej kvalifikovaná. A prezrate nám, vy máte profesijný teda záber, aký, čo je vašou teda odbornou činnosťou? Ja som študovala andragogiku v dnešnom jazyku, vtedy sa to volalo výchova a vzdelávanie dospelých. Mm-hmm. Takže v podstate som stále v odbore, dá sa tak povedať, celý život, lebo to vysokoškolské prostredie patrí k tomu a samozrejme, ako som spomenula, to celoživotné vzdelávanie bolo tiež takou mojou srdcovou záležitosťou. A tu by som chcela ešte dodať, že naozaj si veľmi vážim, že ako profesionálne ste vybudovali túto inštitúciu a s obdivom som zhliadala, pretože naozaj my sme to robili ešte nad rámec svojich ďalších povinností a už keď sa to začalo proste rozvíjať, bola by škoda, keby sme to brzdili tou našou kapacitou. Tak ja som veľmi privítala túto možnosť, že sa ujal toho Ústav celoživotného vzdelávania, tam to vlastne patrí. A veľmi, veľmi obdivujem vašu profesionalitu, váš prístup k seniorom. Veľmi sa mi páči. Ďakujeme pekne za vaše slova. Určite ste potešili
všetkých študentov, ale aj nás všetkých, ktorí sa snažíme tú utrievačku robiť skutočne nielen odborne, profesíne, ale aj s tým srdcom. Pani doktorka, ak by ste hľadali v príbehu Univerzity 3. veku, Žilinskej univerzity v Žiline, ale teda spätne aj Vysokej školy dopravy a spojov, ak by sme sa na moment vrátili v čase, aká spomienka, aký moment ostal v vašom srdci, teda v takej pamäti, čo alebo kto by to bol? Veľmi ťažká otázka. Ťažko menovať niekoho konkrétneho, ale možno celá tá atmosféra tých začiatkov bola taká ako vy hovoríte, so srdiečkom. Kolegyňa, ktorá pani bola tu spomínaná pánom profesorom, pani Podkonická, mala veľmi milý prístup k seniorom a tí to veľmi, veľmi oceňovali. Takže naozaj ten vzťah tam k tejto práci bol vidieť a boli aj tie výsledky potom veľmi dobré a nedá sa zabudnúť na tú atmosféru medzi nimi, ako pôsobili, keď sa spoznali, pôsobili až tak rodinne a tak tie stretnutia už považovali za také naozaj aj ako spoločenskú záležitosť. Takže ako si doniesli si koláčiky, doniesli si bylinkové čaje, chlapci aj niečo ostrejšie, takže ochutnať nejakú domácu a tak. Takže bolo to naozaj potom také, no a možno taký veľmi silný zážitok boli aj tie promócie. Áno. To bolo neuveriteľné vidieť tam, ako ich deti sú tam, ako tie slzičky sú tam, akí sú oni hrdí na to, čo dosiahli. Áno. A veľmi si to vážili, že môžu aj takouto slávnostnou formou vlastne ukončiť toto štúdium. A myslím, že je tomu tak dodnes, že sú na seba pyšní a ich rodina taktiež na nich, že cítia ich podporu a srší z tých našich študentov teda tá radosť. A to sa budeme snažiť po vašom vykročení my naďalej takto pracovať na tom, udržiavať to a tešiť sa spolu s nimi. Spomínali ste v rozhovore našom osobnom, že na útrivečke vznikla po nejakých rokoch aj kronika? Áno, vlastne hneď od začiatku si študenti založili takú vlastnú samosprávu a máme naozaj ešte z toho prvého zápisu, ktorý bol 13. októbra 1995, ručne písané zápisky, kde si písali teda, že ako vyzerá tá samospráva, ako prebieha výučba a tak ďalej. Takže aj to veľmi, je veľmi určitá milé. spomienka, svedectvo, ktorú vlastne vytvorili asi v spolupráci, povedzme, s vami, s kolegami. Niečo, čo ostane vlastne tým pamätníkom vtedajšej Univerzity 3. veku. Ďakujem. Vážená pani doktorka, ďakujem za vaše rozprávanie, v ktorom ste, tak ako ste povedali, prepojili nielen profesijný, ale aj ten váš ľudský príbeh s príbehom našej Utrive. Prajeme vám všetci vo vašej práci v súkromí, aby vaše cesty vás zaviedli tam, kam si prajete, možno i k nám na našu Utrivečku. Pani doktorka, bolo nám cťou. Ďakujem veľmi pekne a ešte raz ďakujem za váš profesionálny prístup a vaše výsledky v rámci Univerzity 3. veku a prajem vám celému kolektívu veľa úspechov a veľa spokojných seniorov a ešte veľa zdravíčka k tomu. Ďakujeme veľmi pekne. Dámy a páni, v tejto chvíli sa s vami lúči tým tvorcov relácie Štúdio Videolife, Martina Kardošová, Lucia Hrebeňárová a od mikrofónu Ľubica Mindeková. Do počutia o nejaký čas.